Stvárnila takmer 150 divadelných postáv a roky bola kamarátkou a múzou režiséra Jozefa Bednárika. V súčasnosti je prvou dámou divadla Andreja Bagara v Nitre. Eva Pavlíková je skvelá herečka, ktorá je rodáčkou z Košíc. Do snehu sa jej príliš nechcelo, no zlákali ju prví poslovia jary. Spolu s Jánom Tribulom sa vybrali na zobor. Ja som vyrastala v rodine veľkej turistky. Moja nebohá mama bola asi trikrát na Gerlachu a prielom Hornádu v Slovenskom raji asi 6-krát, 7-krát. Stále do vysokého veku bola v turistickom klube a chodili na túry. Viem, že raz ma vyhnala na Furkovský štít, požičala mi výbramky, potom mi museli strhnúť nechet a myslela som na Furkovskom, že zomrem. Pre mňa to bolo strašne namáhavé. Nemôžem povedať o sebe, že som nejaká veľká turistka. Nie som, ale rada chodím na prechádzky a milujem slovenskú prírodu, slovenské hory a krásy našej krajiny. Sme v chránenej krajinej oblasti Ponitrie. Smerujeme k dominante, ktorá sa týči nad mestom. Čaká nás prevýšenie okolo 400 metrov a za niečo vyše hodinu by sme mohli byť v cieli pri tzv. Pyramíde. Nitra je môj druhý domov. Žijem tu už 41 rokov, teda od 83. Od 1983, áno, žila som vtedy už. Prišla som do Nitry, do divadla Andreja Bagara práve vďaka Jozefovi Bednárikovi, skvelému divadelnému mágovi. Mám to tu rada a trošku odtiaľto, hore z pyramidy, by mal byť krásny výhľad a vraj, keď je jasno, tak vidieť Ostrihom a Ostrihomskú katedrálu. Mám sa relatívne dobre, tak lepšie už bolo, s tým som zmierená a užívam si každý deň a vždy, keď sa ráno zobudím, tak poviem môjmu mužovi: dobré ráno, Igor, krásny deň ti prajem. Buďme radi, že sme sa dožili ďalšieho rána, lebo to nemuselo byť. Lebo je to už tak, bohužiaľ. Keď som mala 5 rokov, tak som vraj hovorievala, že keď sa pýtajú ľudia, že čo chceš byť, devička, tak som hrala Pina Balerina. Chcela byť prima balerina. A raz som dala ako 5-ročná lekárke facku, keď mi chcela dať inekciu a ona mi povedala: ej, Eva, ty si ale energická žena. A moji rodičia obidvaja, kým boli slobodní, tak hrali ochotnícke divadlo. Otecko bol ekonóm a mama novinárka a myslím si, že tú lásku k umeniu u mňa aj u brata asi prebudila mama. Aj po tých 40 rokoch v divadle asi mám to šťastie, že robím prácu, ktorá je mojim koničkom a stále sa teším na javisko. Rada robím to, čo robím, takže ma to ešte stále baví aj po tých toľkých rokoch. Euka sa nikdy nehambila za svoj názor, no a teraz v čase tých sociálnych sietí občas ľudia všetko spočítajú. A nadávajú mi mnohí do starých kráv. Starých tiež, ale väčšinou stará kráva. A ja som si pozrela na Facebooku tie osoby a oni sú staršie odo mňa o 10 rokov a mne nadávajú do starých kráv. Veľmi ma to pobavilo. Je to také milé, slovenské. Nezlepšíme túto krajinu vulgarizmami, hulváctvom, otrasným správaním, klamstvom, nečlovečinou, neľudskosťou, lebo sme ľudia, sme tu veľmi krátko na tom svete. Ja si myslím, že keď si nebudeme navzájom pomáhať a nebudeme k sebe láskaví, tá láskavosť je veľmi dôležitá, lebo toto, čo teraz prepuklo na povrch po pandémii, je niečo strašné a myslím si, že to nás určite, našu krajinu, neprivedie k lepšej budúcnosti. Moja mama hovorila, že snaž sa obsahom naplniť každú minútu. A ešte hovorila, že pre svet si niekto, ale pre mňa si celý svet. Takže tak asi. Je to už 25 rokov, čo som sa prvýkrát s Evičkou stretol. Musím sa priznať, bol som asi mesiac v Markíze a stopoval som domov do Popradu a ona ma zobrala. Mám ťa naozaj veľmi rada, celý život. Ako? Super, úplne. Nikdy lepšie nebolo. Si amatérsky fotograf? Hej. Milujem jar. To je ako nový preúzaj sa život. No, ideme ďalej. Janko. Ja už dnešný deň nie je môj posledný. A to sme chceli liesť na Lomničach. Ja som chcela ísť na Satán, lebo tým, že hrám Satana, tak moja meta bola, že zdolať vrch Satana. Satan na Satanovi, hej. Evička hovorila, že rodiny tu chodia v nedeľu po obede a my tu ideme na lačno, že je toto možné. Každé ráno, keď môj muž pije kávu, prídem holá do kuchyne, poviem: tak čo, môže to ešte byť? A on povie, že dobre to je, a ja poviem: a už nič horšie cez deň neuvidíš. Joj, dobre, že som ma sem vyťahol. Však po obede budem ležať, nenadne, ale...
Ja som zástankyňou prirodzeného starnutia, lebo Marcela Lajferová spieva v pesničke, na čo som všetko poprežívala. Aby som to teraz poprežívala. Benarik v mojom prípade hovoril, že každá správna Slovenka musí byť aspoň raz vydatá. A povedal, že ty, Pavlička, si príkladom toho, ty sa musíš vydať. A rodina pre mňa je, nikto ma nevidí tak obnaženú, nemyslím bešiad, ale čo sa týka duše, ako moji blízky. Je to miesto, Valek niekde hovoril, že domov sú ruky, na ktorých smieš plakať, tak asi tak je to aj u mňa doma. Ľudia si to vlastne neuvedomujú, že naše šťastie nespočíva v mamone, v materiálnom bohatstve, ale vedieť si fakt užiť každú chvíľku a možno prispieť k tomu, aby bol svet, život krajší, naša krajina, aby prosperovala. Všetci tí, čo nadávajú nám, čo sa o niečo snažíme, tak by sa mali možno pozrieť do zrkadla a spýtať sa, že čo som ja urobil pre túto krajinu, čo som ja urobil pre toto mesto, čo som urobil pre ľudí okolo mňa. A možno sa aspoň na chvíľočku zamyslieť, lebo väčšinou tí kričia, čo neurobili nič. Tak a sme na vrchole Zobora. Pozrite sa, sneh. Cez noc sa poriadne schladilo. Ja som v 50-ke mala také predstavenie Skok z výšky a tam som mala takú vetu, že v 50-ke si na vrchole ako na Končiari hory a máš najlepší výhľad. Si už dosť stará na to, aby si bola aspoň trochu múdra, ale v žiadnom prípade to neznamená koniec. No a teraz už mám 63, takže to platí stále. A ešte mám v jednom predstavení teraz takú super vetu, že chcela by som skončiť ako veta, na konci ktorej je bodka. Chcela by som, aby aj pri mne niekto postal bez zármutku, bez ľútosti, ale s tichou závisťou v srdci. Euka, ráno lialo, ale v momente, keď sme sa stretli, pršať prestalo a vďaka tebe sme prežili skvelý deň na mieste, kde som nikdy predtým nebol. A hoci sľubovali sme si Tatry, verím, že na nejaké tatranské potulky si ešte nájdeš čas. Ďakujem za tvoje rozprávanie a nech sa ti darí. Ďakujem, Maja. Ja viem, prečo som si dala tie slnečné okuliare, lebo sme odstránili dáž a dokonca nám svietilo slnko. Majte sa všetci pekne. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Konečne som videla snežienky v lese a ďakujem za krásnu túru prechádzku sem na Zobor. Príroda sa zobúdza, nás počas celej prechádzky sprevádzalo trilkovanie vtákov. Jar prináša aj ďalšie možnosti na turistiku. Tak teda plánujte a užívajte si pohyb v spoločnosti priateľov a ľudí, ktorých máte radi. Zo Zoborskej pyramídy Eva Pavlíková a Jan Tribula, Televízia Markíza.